automat, auto do roga. Čo? Дождь нету. Tam nie jest deszcz. Tam nie pryszy, że vraj. Nie, tam nie pryszy. Здесь, на Тенгизне есть дождь? Super. Nie deszcz. Raz ráno ma to napadlo, že poďme do Mongolska. Bol som tu a viem, o čom to je. Какая? Это погода какая? My idem. Pagoda, nepagoda, my idem. Vzali sme sa traja, ľudia, ktorí sa máme radi, sú to vlastne, je to najbližšia rodina. A s filmárom Rasťom sme mali nejaké v minulosti skúsenosti, tak som ho oslovil a Rasťo povedal, keďže má rád hory, tak povedal, že tak ryby ešte nekrútil, ale keďže mu to je blízke celkom, tak povedal áno. No a sme založili partiu 4 ľudí, ktorá proste asi do roka od toho nápadu sa rozhodla a išla do Mongolska. Jednoducho tá divočina je tu tak nedotknutá, že človek si tu zrazu úplne utrasie myšlienky. Zrazu si začneš všímať úplne iné veci. Hukot rieky, šum lesa. No je to také, že človek proste tu nemá žiadne spojenie, žiadny internet, žiadny signál mobilný, žiadne Wi-Fi, nič jednoducho. Jediné spojenie je v podstate spojenie s lesom alebo s prírodou a toto človek, to spojenie je na 100%. Ten zážitok je o dobrej partii a stretli sme tu na dobrých chlapov ako Mongolov, ktorí boli ochotní aj ísť s nami a stráviť ani neviem koľko, asi 7 dní v divočine. A pomohli nám zvládnuť bagáž, náradie, jedlo, celý servis, stany. Takže to bolo fajn, že sme boli taká dobrá partia. Z toho som mal dobrý pocit, fakt, že sme, aj bola sranda. A byť s ľuďmi, ktorými máš rád, s ktorými máme veľa vecí spoločných, tak je proste dobré. No a potom je možno, že otázka samozrejme, že kde si? No a kde sme boli, tak sme boli v prdeli, ako hej, boli sme fakt hlboko v tajge. Samozrejme, tá príroda bola nádherná, rieka divá a mať možnosť v tejto atmosfére ešte chytať ryby a proste veľké ryby, ktoré nemá šancu chytiť možno, že nikde inde na svete. To čo je? To je mega ryba. Na začiatku ako človek si povie, že chcem aspoň jednu rybu nad meter, alebo že keby aspoň niekto z nás chytil rybu nad 1,20 m. Keď to človek plánuje, tak potrebuje sa od niečoho odpichnúť jednoducho. Čiže on si stanoví nejaké, povie si, že čo ja viem, každá ryba nad meter je pekná. Ale potom ide naozaj o to, že na akom mieste ju človek chytí. Sú nejaké okolnosti nevypočítateľné, že človek ju chytí na mieste, na ktorom jednoducho má ťažké zdolávanie. Ryba skáče, nejako zle ju podchytí. Vyťahne mu strašne veľa silónu. Nejaký technický problém môže nastať, že sa ti zasekne navijak, alebo už si v takej hlbokej vode, že jednoducho v určitom momente nemôžeš ďalej. Strašne dlho s ňou môžeš bojovať, skáče ti. To sú rôzne faktory a môže byť, že človek chytí 100-130 cm rybu napríklad a vyťahne ju bez problému za 10 minút na breh, krásny výkon, veľká ryba, ale niekedy si človek váži viac tú rybu, povedzme metrovú, s ktorou strávi povedzme 2 hodiny, musí ju niekde naťahovať, brodiť za ňou. Keď človek zažije taký ten pocit pri tom zdolávaní, že môže o tú rybu prísť, tak o to viac si ju potom váži, keď ju vyťahne. Ten boj, keď je jednoduchý, tak není až taký zapamätateľný, ako jednoducho tie náročnejšie situácie.
tie ryby boli perfektné, divoké ryby, ktoré možno nikdy nevideli muchu alebo boli prvýkrát pichnuté a to proste je pre rybára najlepšie. Je to filozofia lovu rýb, kde dneska je štandardom, že proste ty ako lovec máš možnosť sa rozhodnúť, či zviera zabiješ alebo ho necháš žiť a u rybárov dneska je celkom trend systém chyť a pusť. Takže proste to bola nejaká filozofia a to je hodne dneska spojené aj s muškárením. A následne, keď chytáš na muchu, tak túžiš chytiť veľkú rybu. A najväčšou lososovitou rybou je hlavatka alebo tajmeň. A najväčšie tajmene žijú v Mongolsku. Tak proste kvôli tomu sme sem prišli. Prišli sme na ne, prišli sme chytiť na muchu a potom im dať život. Akože moje očakávanie sú dvojnásobne splnené, dá sa povedať. Že v podstate chytili sme obrovské ryby, veľa rýb a v krásnych miestach, takže počasie nám vyšlo perfektne. Prvý deň trošku snežilo, ale ostatné dni úplne top, super. Nemohol som si nič viac prijať. Pre mňa asi najkrajšie bolo to, že proste že som to mohol prekonať proste s ľuďmi, že je to v podstate moja rodina a už som s nimi zažil niečo a to pre mňa bolo najlepšie. Chytiť tú rybu s nimi a proste prežívať tú emóciu. Trouble with the bills. Do the kids remember me? Well, I got gifts for them and for you in sorrow, but I'm feeling kinda drowsy now, so I'll finish this tomorrow. Najväčší zážitok bola asi tá najväčšia ryba pre mňa, lebo to bolo proste, ja som to nečakal vôbec. Mal som pocit, že som zachytil dno a zrazu to dno sa začalo pomaly hýbať a zrazu z toho bola obrovská ryba a pre mňa to bolo proste neopísateľný zážitok a proste srdce sa mi rozpumpovalo úplne brutálne. Adrenalín jak svinia a zrazu boj, neviem koľko, nejakých 15-20 minút sme zdolávali tú rybu. Ťažký boj do prúdu, proste pumpy riadne a potom sme ju nakoniec zdolali, takže to bolo pre mňa fakt super. Proste fakt tá muškárina, že loviť na muchu a dokonca z hladiny, že ťaháš tú nástrahu po hladine, úplne proste
vysnívaných miestach, v nádhernej rieke, v nádherných miestach, hlbokej vode a ťaháš nejakého 20 cm sislíka po hladine, ktorého si vieš doma urobiť a proste zrazu sa z tej rieky vynorí ryba, ktorá ti ho zožere, ale to je ako ryba, ktorá proste má meter 40, meter 20, meter 40, to sú obrovské ryby, tak to je proste neuveriteľné. A som zistil, že celkom mi stačí aj ten záber tej ryby. Bolo by fajn ju chytiť, ale zároveň aj keď ti len zaútočí a vlastne ju stratíš, tak v podstate to je ďalší cieľ, ktorý si dávaš. OK, že teraz to nevyšlo, ale vyjde to za chvíľu možno. Takže tie útoky tých rýb, to je proste, to je ako v keli. Ja to neviem popísať, to človek musí zažiť, hej, že proste fakt ti zahorí v bruchu a kričíš Váááá! Super. Tak určite, že najväčší pocit a vnem, čo vo mne ostane, je boj s tou veľkou rybou, ale ak by som mal toto vynechať, to naše raftovanie bola veľká divočina. Na mape to vyzerá o mnoho odlišnejšie ako v skutočnosti. A išli sme v podstate do miest, o ktorých sme vedeli len z nejakých map alebo z internetu. A keď človek ide tou pokojnou vodou a zrazu za zákrutou vidí tie biele pereje, tak sa mu adrenalín vyšvihne do dobrých výšok. Keď sme sa vrátili napríklad po tom týždni z divočiny do toho základného kempu, čo už pre niektorých rybárov je vlastne konečná destinácia hneď keď prídu, tak neviem, vo mne ostala taká situácia, keď človek vojde do tej vykúrenej chatky po tom týždni stane alebo na tých zruboch, tak zrazu ovalí ho teplo, človek si dá sprchu a zrazu zase na ňo sadne tá civilizácia. A neviem, možno príde aj tak ľúto, že ešte by som to chcel chvíľu zažiť. Hop!